V roku 2022 sme si pripomenuli 640. výročie prvej písomnej zmienky o prievoze. Pri tejto príležitosti vznikla myšlienka sprístupniť niektoré kultúrne skvosty tejto časti Ružinova aj verejnosti. A tak vzniklo podujatie s názvom Deň otvorených pamiatok v prievoze, ktorý sa uskutočnil už tretíkrát. Evanielický kostol, obecná radnica a požiarna zbrojnica. Tak práve do útrob týchto významných ružinovských pamiatok mohli nazrieť záujemci, ktorí navštívili Deň otvorených pamiatok v prievoze. Ten rozvoj aj v prievoze je dynamický, veci sa menia, takže napríklad práve čo sa týka radnice, tak pred 3 rokmi bola čerstvo kúpená mestskou časťou alebo spätne odkúpená. V podstate bola len nejaká idea vlastne, že čo sa bude ďalej diať. Dnes už je vlastne radnica vyhlásená za národnú kultúrnu pamiatku, dokončuje sa projektová dokumentácia na jej obnovu, to znamená, že toto všetko chceme ľuďom vlastne sprostredkovať. Podujatie zorganizovalo občianske združenie Náš prievoz. Prehliadku otvorených pamiatok sprevádzal aj odborný výklad. Tí ľudia to veľmi chcú vedieť. Tu predsa len nemáme tých pamiatok, okrem možno kaštieľa, tak veľa, takže keď sú teraz obnovené a sú otvorené, to je pre ľudí úžasný benefit. To presne toto chcú všetci tí ľudia vidieť. My tu bývame, takže veľmi sme sa tešili na takéto podujatie. Vždy chodíme okolo týchto pamiatok, takže chceli sme ich navštíviť aj znútra. Myslím, že je to fajn, že aj tak deti sa trošku starší zaujímajú o to, takže aj my sa dozvedáme. My sme sa tu nedávno prisťahovali, takže je také nové pre nás. Navštívili sme toto podujatie preto, lebo tu nedaleko bývame a veľmi sa nám páči v prievoze a veľmi sme sa potešili, že niečo takéto sa zorganizovalo. A dozvedeli sme sa mnoho zaujímavých informácií. Boli sme na miestach, ktoré sme doteraz nenavštívili nikdy, takže sme radi. Pri rekonštrukcii zbrojnice sa našla časová schránka s historickými dokumentmi. Čo sa týka obecnej radnice, tak málo ľudí vie, že v radnici bola celá predbežného zadržania, ktorá dodnes teda je v pôvodnom stave a je aj v rámci vlastne toho projektu je plánované ju obnoviť a urobiť tam takú nejakú historickú výstavu o prievoze, takže je v pláne vlastne ľuďom ukázať, ako to tam vyzeralo. Čo sa týka kostola, ten kostol je vlastne postavený v takom kubistickom štýle, je to pomerne netradičný štýl, čo sa týka takýchto sakrálnych stavieb na Slovensku. A vlastne aj freska, ktorá je akoby na prednej strane toho kostola v interiéri, tak bola v takom kubistickom štýle. Takže napríklad jedným z tých projektov, ktorý máme v pláne do budúcna je napríklad obnoviť túto fresku a vrátiť tomu kostolu taký ten kubistický charakter tej pôvodnej architektúry. V evanjelickom kostolíku sme boli vlastne hore vo zvonici. Tam sme nikdy predtým neboli, takže to nás veľmi sa nám páčilo. A v hasičskej zbrojnici sme už boli niekoľkokrát, ale teda takúto obnovenú sme ju ešte nevideli aj vznútra, takže aj to sa nám páčilo. A tešíme sa, keď sa raz teda zrekonštruuje aj radnica a bude to tu nádherné. Pre TVR Veronika Vasilková.